ale o tom viac vám povie Marisána. Páči sa. Ďakujem za privítanie. Som veľmi rada, že tu môžem hovoriť, je to pre mňa česť a som rada, že poznám mnoho tvári, ale zasa mnoho aj nepoznám. Takže preto pre istotu sa predstavím. Som Mary Green a som momentálne dlhodobejšie už pracujem ako coach a terapeut a robila som v rôznych sférach s ľuďmi, od dobrovoľníctva cez poradenstvo s deťmi, s dospelými. Aj som trénovala soft skills vo firmách po Slovensku a postupom času čím viac som sa zaoberala prácou individuálnou s ľuďmi. A potom som si dorobila, okrem toho, že som vyštudovaný liečebný pedagógok, tak som si dorobila ešte tréningy ku traumaterapii. A vlastne momentálne sa väčšinou svojho času venujem práve touto prácou s ľuďmi a pomáham ľuďom. A prevažne ženám, keďže väčšinou ženy vyhľadávajú túto pomoc, hoci máme niekoľko klientov mužských, čo si veľmi cením, že už sa to troška roztápa. Lebo častokrát tí muži sú tým zdrojom, prečo ženy chodia na terapiu, ale teda nie len, samozrejme. Takže som veľmi rada, keď sa občas už aj ten zdroj dostaví na terapiu. No ale každopádne toto je momentálne to, čo robím najviac. Buď teda coaching, ktorým sa snažím pomôcť ľuďom rásť, objaviť potenciál, také tie sny, túžby uvoľniť, nech sa vedia posunúť, keď sú zaseknutí. Alebo častokrát ľudia naozaj prídu aj s tým coachingom a dopadne to tak, že riešime určité bloky v tej terapii. A ja robím hlavne s takým prístupom, ktorý pracuje skrze seba súcit. A cez imagináciu a cez seba súcit. A preto aj tá dnešná téma, ono to častokrát súvisí, a keďže viem aj poznám Gabiku aj ten jej príbeha, mnoho klientiek za posledné 2 roky, obzvlášť počas korony, prišlo s vyhoretím. Hlavne zdravotníci a všetci takí tí, čo boli v tých pomáhajúcich profesiách. A vyhoretie sa dá riešiť z rôznych uhlov pohľadu, ale jeden z tých hlbších je, čo sa vlastne stalo v človeku, prečo sa tak dohnal do takého vyčerpania, prečo sa tak nerešpektoval, čo ho vlastne vnútri motivovalo, alebo čo spôsobilo to, že sa nepočúval a nepočúval svoje vlastné srdce. No a takže tie hlavné témy, prečo som si vybrala túto tému, že ako sa stať samej sebe tou najlepšou priateľkou, tak ono to je o tom, že ľudia, ženy najčastejšie prichádzajú s tým, že prídu s tým, ako im je ťažko, prídu s tým, ako majú úzkosti, depresie, neviem čo, nespavosť, vyčerpanie, vyhorenie, možno sú už na PNK, rôzne príčiny. A zistíme, že vlastne tá žena rieši všetko okolo seba, len nie seba. Neviem, či ste sa tam niekedy našli. Zachraňuje svet, zachraňuje každého, zachraňuje svoju prácu, zachraňuje kolegov, musí naplniť očakávania tamtých hentých, rodina, deti, keď nemá náhodou rodinu, deti, tak proste je to kolega, je to očakávanie spoločnosti, niekedy je to očakávanie na to, ako musím vyzerať, ako sa musím obliecť, ako musím byť vyskylovaná, proste úplne, že mať najlepšiu postavu, mať najlepší make-up, mať najlepšie oblečenie. U niekoho je to viac o tom, ako veľmi musím slúžiť, či ešte tá posledný pacient ešte proste mi nepotrebuje niečo viac, jak ja. Ďakujem. Alebo tie moje deti, alebo ten môj muž a jednoducho všetci ostatní sú dôležitejší ako ja. Očakávania všetkých ostatných sú dôležitejšie ako to, čo ja cítim. Alebo to, čo ja potrebujem. A stane sa to, že keď sa ich spýtam, OK, a čo ty potrebuješ? A čo ty chceš? Po čom túžiš? A zrazu príde také ticho niekedy, že ja vlastne ani neviem. Ja vlastne vôbec. Keby si teraz fakt mohla, všetko sa to vyplo, zastavilo, nikto nič, proste máš proste teraz ročný sabatikál, nikto teba nič nechce. Čo chceš ty? A zrazu taký ten výdych, že ja neviem. A toto je to, kde začína tá práca s tým svojim srdcom a s tým sebasúcitom. To, čo vás vlastne dneska chcem pozvať, je začni počúvať svoje vnútro. Začni počúvať svoje srdce. A nehovorím, že máš sa stať sebcom. Nehovorím, že teraz na nikom inom už nezáleží len na tebe. Nehovorím toto, nebojte sa. Niektorí majú obavu, že no keď začnem mať rád seba, nebudem taký sebec. Není to taká tá hnusná sebaláska. Nie, aj tá múdra kniha kníh hovorí, že miluj bližného ako seba samého. Ako ja môžem mať rád druhých, ak nemám rád seba? Hej, čo je to za lásku, ktorú uvoľňujem voči deťom druhým? Ako to môže byť tá skutočná dávajúca,
štedrá láska, ak skutočno to, čo ma motivuje, je strach. Ak ma motivuje strach, aby nezistili, že som bezcenná, aby nikto neprišiel na to, že ja vlastne neviem, kto som, aby proste som niečo znamenala, aby sa na mňa nenahnevali, aby ma mali radi, lebo ja vlastne nie som dosť dobrá. Čo je to za láska, ktorá ma vlastne motivuje zo strachu? Takže ak sa chceš stať milujúcou ženou, milujúcou matkou, práve že tou nesebecky milujúcou, tak potrebuješ sa najprv stať milujúcou k sebe. Potrebuješ sa stať sebe tou najlepšou priateľkou. A čo to teda znamená byť najlepšou priateľkou? Možno ste už mali nejakú dobrú priateľku, možno aj najlepšiu. Skúste si predstaviť, ako sa na ňu pozeráte. Keď mi napríklad tu teraz niekto povedal, že povedz mi o tvojej najlepšej priateľke. Začala by si, jo, vieš čo, no, nič moc, ona, vlasy má rozdrabané, make-up si nevie dať, v robote teda nič moc, ledva snaží sa, no, ale nedáva. A proste, no, tak kamaráti, to ani nehovorím, ten muž, no, to sa ma nepýtaj. Hej, začala by si takto o nej? Mala by sa viac snažiť, koľko tá baba je fakt, akože, no, hovorím jej furt, každý deň hovorím, schop sa, makaj, a ona nič. Bolo by to takto? Ak áno, predpokladám, že dlho by ste nebali najlepšie priateľky. Takže skús sa na to pozrieť takto, že keby si bola sama sebe najlepšou priateľkou, čo to znamená? Ako by si sa k sebe správala? Keď máš niekoho rada, máš nejakú tú kamarátku napríklad, ako o nej hovoríš? Čo o nej hovoríš? Začneš s nedostatkami, alebo začneš si ceniť? Aké má dobré srdce, aká je šikovná, ako prekonala veľa záťažových vecí. Áno, možno sa aj má ťažko, ale ako s tým bojuje, koľko dáva, koľko rastie, koľko sa učí, aká je ochotná, čo všetko sa naučila v živote, čo zvládla, aká je zábavná, ako sa s ňou dobre oddychuje, ako sa niekedy zasmejeme. Predpokladám, že by si nehovorila len také tie výkonové veci, že tak moja navče kamarátka má 4 tituly a ja proste má, o firme je tam a tam a toľko ráno robí dieťo všetky chlebičky a všetko dáva. Možno by si to spomenula, nehovorím, že je to zlé. Ale verím, že by si sa zamerala na to, že ja mám rada, jaká je, ja mám rada ju, že ja si vážim jej charakter, vážim si jej osobnosť, vážim si na nej čosi, je mi s ňou dobre. A určite potom by si možno spomenula nejaké jej úspechy, nejaké, čo sa jej podarilo, alebo ako veci zvládla. A ak by bola v ťažkostiach, snažila by si sa ju pochopiť, vypočuť, možno by si s ňou plakala, možno by si s ňou sedela, aj keby si nevedela čo, možno by ste si dali pohár vína, možno by ste zašli do wellnessiku, jak ja rada chodím. Možno by ste proste spolu len boli a povzbudila by si ju. Povedala by si, čo už zvládla a ako jej môžeš pomôcť. Ponúkla by si jej pomocnú ruku. Prečo sa nespráva tak sebe samej? Prečo sa nestať svojou najlepšou priateľkou? Všetci túžime po takých priateľkách a určite je to dobré, aby sme ich mali a aby sme sa takými stávali pre druhých. Ale najprv sa takou potrebuješ stať pre seba. A keď si samej sebe dokážeš dopriať, tak potom nemáš problém dopriať druhým. Ďalšia vec, ktorú často robíme, je, že sa porovnávame. A tiež si nemyslím, neviem, či to robíte, ale keď máš takú dobrú priateľku, nezačneš každý deň rozmýšľať, dobre mám, ale nie je tak dobrá ako táto baba. A tá moja kamarátka sa neoblieka tak, jak henta. A ona nemá až takého muža, jak tamta. A nezačneš každý deň listom toho, v čom tá tvoja priateľka zlyháva voči všetkým ostatným ženám, ktoré si práve videla v autobuse. Však? Dúfam, že to nerobíte. Tak áno, tak prosím, vyhľadajte pomoc. Prečo sa porovnávať s inými? Môžeš mi dať kvety. Urobila som takú zbieročku fotiek, som si našla na internete. A chcem vám tým ukázať, že pozrite sa, aké rôzne kvety tu máme. Budú vám tu chodiť také všakovaké obrázky. Svet okolo nás, príroda, je plná diverzity, plná odlišnosti. Predstav si, že by si jedna kvetinka hovorila, jejda, ja som rúžová, prečo nie som modrá?
ja som moc takáto, aha, takáto čarakatá, venta vysoká, prečo nej som jak tento lístok tuto malý? A prečo ja zase, ja neviem, hej, som zelená a nevidno ma. Ja chcem byť tyrkysová. Predstavte si, že by tie kvety začali sa takto porovnávať a spochybňovať a jedna na druhú proste, aha, ja nemám taký lístok, a ja nemám toto, ja som menšia. Jak by to bolo, jak by sa vám na takej lúke žilo, keby ste porad tie kvety počuli, jak na seba zazerajú a jak sa porovnávajú a vy tam idete, že šíbe vám však, pozrite sa, aké toto je krásne. Však to je super, že ste každá iná, veď to je perfektné, že ty si taká, ty si hen taká, veď to tvorí krásu tej lúky, to tvorí krásu tej, toho lesa, toho okolia. A to je ďalší aspekt tej lásky k sebe, že prestaň sa porovnávať. Ja nehovorím, že sa nemáš zdravo inšpirovať, že niekomu sa niečo podarilo, tak sa spýtam ako a že sa inšpirujem o nejakých dobrých princípoch. Ale prestaň riešiť, že prečo ty si máš 150 a ty máš 170 centy a prečo ty si proste máš tmavé a ty máš svetlé vlasy a ty máš proste takú prácu a ty hen takú a proste prečo nie si jak druhý? No pretože nie si druhý. Takže ty si ty a ty si tá jediná, jedinečná, vzácna tá kvetina, ktorú nenahradí žiadna iná kvetina. V tom ekosystéme. Nenahradíš ty nikoho a nikto teba. Tak prestaň proste sa snažiť konkurovať. Prestaň hrať tú hru a skús začať vnímať, že dobre, toto som ja, toto je moja jedinečná DNA a toto ja nesem určitý jedinečný otlačok do sveta, vôňu, čosi. A čo to teda je? Kto to teda som? Som darom pre druhých. A chcem byť darom aj pre seba. A chcem sa vnímať ako dar. A možno by si mohla začať tak ráno, že ahoj, pozrieš sa do zrkadla a povieš si, že ďakujem, že si. Tak a niekedy dávam také úlohy klientkám, že pozri sa nám do zrkadla, pozri sa do očí tej žene a povedz jej, ďakujem, že si. Ja som rada, že si tu. Ja som rada, že ťa poznám, ja si ťa vážim. Mám ťa rada, prajem ti krásny deň. Niekedy by ste boli prekvapené, aké to je ťažké. A pri tom druhým to vieš povedať. O čo si ty menej ako ty druhý? Prečo by si si to nezaslúžila? A tak vám chcem povedať trošku o tom, akým spôsobom pracovať s tým sebasúcitom. Čo to vlastne znamená? Keď robím s ľuďmi, s klientami, tak ono to je o tom, že riešime samozrejme rôzne hlboké veci a netvrdím, že teraz vám dám návod, ako si sama seba opraviť a všetko si spraviť, lebo potrebujeme tých druhých, to je v poriadku, že potrebujeme niekoho, kto nás vidí a kto nás počuje a kto nám to pomôže. Ale môžem vám dať taký maličký hint, takú maličku mostru, že asi ako to funguje a niečo z toho môžeš uplatňovať každý deň. Tak ako sa môžeš pozrieť do tých svojich očí každý deň v tom zrkadle a povzbudiť sa a oceniť sa. A to by som aj chcela, aby ste skúsili si zapísať, že čo si na sebe ceníš, čo máš na sebe rada. Čo si na tej dievčine vážiš, čo obdivuješ. Ďalšou takou vecou toho seba súcitu je, že počujete tam to seba súcit. Cit. Že sa cítiš. Že začni sedieť so svojím srdcom. Začni s ním tráviť čas. To je ináč aj prevencia vyhoreniu. Lebo človek, ktorý vyhorí, tak dlho nepočúval svoje srdce. Dlho ho zatlačalo do kúta, čuž tam, nikoho to nezaujíma, máme tu dôležitejšie veci na práci. Takže začni sedieť so svojím srdcom. Čo to znamená? Môže to znamenať to, že si každý deň vyhradíš, môžeš začať nejak realisticky, daj si 10 minút, lebo ak si nie je zvyknutý, tak sa ti to bude ťažko. My máme takú schopnosť ľudia, že máme také dobré obrané mechanizmy, že keď chceme robiť niečo dobré, tak sa okamžite odsabotujeme. Hej, že keď sa rozhodneme, že idem do niečoho, tak zapäti príde také, že ale ešte si chcem preskrolovať ten Instagram. Alebo ešte si idem, neviem čo, upratať. Alebo ešte si idem pozrieť ten seriál. Alebo a zrazu bingeuješ to 10 hodín, alebo 5, alebo 3, alebo koľko máš času. Alebo proste niečo iné, rýchlo sa zahltíš. A potom, no nevyšlo mi, nemala som čas. Poznáte, nemala som čas. Nikto z nás nemá čas. Všetci máme 24 hodín,
Ale niektorí ho nemajú. Je to zaujímavé. Niektorí nemajú čas, aj keď všetci máme rovnaký čas. Tak vás pozývam do takého povedať, že nie, že nemala som čas, ale nebola to moja priorita. Neurobila som si ho, lebo som uprednostnila niečo iné. OK, to je v poriadku, máš samozrejme právo si robiť priority, aké chceš. Len otázka je, ak dlho uprednostňuješ všetko iné než seba, tak... Není na tom niečo? Nesprídi na tom niečo? Není na tom niečo nepoctivé? Nemala som na to čas. Čiže, OK, začni a vyhrať si čas, ale nemaj megalomanské očakávania. 2 hodiny denne idem meditovať, stretne so sebou. Pravdepodobne také veľké veci zmeny človek nedá. Začni s malým, začni 10 minút a keď budeš na to nutkanie, že ja to nevydržím, ja to neznáš, ja nevydržím byť so sebou. Nechcem to počuť, nechcem to cítiť, není mi to príjemné. OK, povieš si, OK, v poriadku, chápem, je to nepríjemné, bolí to, nechce sa ti do toho. Dám, skús to tých 10 minút. A potom si budeš môcť uniknúť do toho, čo chceš, dobre? Dovolím ti ten únik, cielene, ale najprv vyskúšaj byť so sebou. Skús tak temperovať, že aj tak unikáš, skús si dať, že menej budem unikať a trošku viac sa so sebou stretne. A postupne to predlžuj, až kým zistíš, že možno nepotrebuješ unikať. Ale nedávaj si na seba extra očakávania, lebo to je zase znak toho, že zaznám nejaký nový výkon. Čo by som tak mohla, aby som sa na tej konferencii som sa dozvedela, tak teraz, tento týždeň, zmením všetko svoj život. Potom sa ti prvá vec nepodarí a potom si zasa dolu a už sa zasa budeš len okydávať v hlave, hej? Nie. Skús realisticky očakávania a začni sa stretávať so sebou. Čo to teda znamená, stretávať sa so sebou? Predstavíš si svoje vlastné srdce, môžeš hovoriť k srdcu, alebo moja taká jedna technika, ktorú používam, je, že predstav si samú seba ako tretiu osobu, tak ako tú kamarátku, a pozri sa aj do očí. Veľmi to pomáha odosobniť sa od seba v tej tretej osobe. Jednoducho pozri sa na ňu, pozri sa aj do očí a nacíť ju. Budeme to na konci robiť v takej krátkej meditácii, ešte aby ste vedeli, že nebudem len rozprávať. Teda vlastne budem aj cez tú meditáciu, ale budete sa, akože vy tam prechádzať a budete si tu sami, dobre? Dám vám prístup. Takže pozrieš sa aj do očí, napríklad ako to robím, hej? Ja to musím aj robiť každý deň, až by mi šiblo, lebo však každý deň riešim toľko problémov ľudí a proste ľudia mi tam fakt sa rozsýpajú a plačú a traumy a neviem, aké veľké zneužitia, všetko možné, čo ľudia otvoria nakoniec. No a to je ťažké a keby sa so sebou nestretávam, tak sa rozsýpem za chvíľu z tej práce. A tak ja sa so sebou stretnem. Jasné, dám si aj taký ten cielený, že vyvetram si hlavu, zasmejím sa, urobím nejakú, pozriem si nejaké videjka o tom, ako sa strihajú ovečky. To je jedno, niečo si proste vyvetram hlavu. To je v poriadku, robím to úplne zámerne, že teraz si idem vypnúť hlavu. A potom sa idem cítiť. Ako sa máš, Mary? Ako sa máš? Čo je? Čo sa ti deje? Niekedy viem hneď a niekedy len cítim tak... Tak sa zamerám na to telo. Niečo tu vrčí. Niečo tu je napätie, alebo stúhli ti, stúhlo ti chrbát, alebo toto ti v brúšku ti tu niečo robí, alebo začínaš tak, sa ti satla sánka. Čiže hneváš sa. Okej, hneváš sa. Nezačnem na seba, čo sa hneváš, čo ti šíbe, nemáš sa na čo, však máš dobrý deň, dobrý život, prosím ťa, neblbni, hej? Nie. To je taký self-gaslighting, hej? S tomu hovorí, že sám seba spochybňuješ, necítiš, čo cítiš, nemáš sa ti to prečo diať, máš to dobre, nemáš sa prečo cítiť smutná, nemáš sa tak cítiť, schop sa, ako sa majú deti v Afrike, ty sa tak nemáš, tak už proste buď, hej? A toto nefunguje, áno? Ty sa potrebuješ cítiť, ja nehovorím, že sa máš ľútovať, lebo ľútosť, seba ľútosť je iba taký counterfeit, padelek, jak sa to povie, falzifikát skutočného seba súcitu. Seba ľútosť je len také, joj, chuľatko, no nikto sa nemá horšie, ak ja. A už sa nám tak poďme sa v tom vyčlachtať, akože, jak ja som hrozne na tom, nikto není tak zle, jak ja, nikto nemá takú životnú realitu, nič sa s tým nedá robiť, potom sa môžeme, neviem, potom sa vypnem, alebo sa niekto napí, alebo ideš nakupovať rýchlo, alebo však niečo treba urobiť s tým. A to je opak, to není seba súcit. Seba súcit je súcit so sebou. Súcit je, že ja ťa vidím. Jak to bolo v Avatarovi, I see you.
Vidím ťa. Vidím, čo sa ti deje. Cítim tvoje srdce. Ponáram sa. Rozumiem ti. Dáva to zmysel, že sa cítiš, ako sa cítiš. Nehovorím, že súhlasím s tými interpretáciami, ale dáva to zmysel, že sa cítiš, ako sa cítiš. Vidím ťa, som v tom s tebou. A potom možno ti chcem aj pomôcť. Ak viem. Niekedy neviem presne, ako ti pomôcť. Niekedy som len s tebou. Niekedy je to len o tom, že som v tom s tebou, nie si sám. Pretože základ traumy je to, že človek sa zasekne v bolesti, v ktorej je sám. Nie v tom, že zažije bolesť, lebo bolesť je univerzálna ľudská skúsenosť, ale v tom, že v tej bolesti a v tom nejakom šoku sa zasekne sám. Že tam nemá nikoho, kto by mu pomohol, kto by ho možno len upokojil, kto by to len videl, kto by to s ním zdieľal. A preto je to veľmi subjektívne, že čo je vlastne tá trauma, každý to má inak. A preto potrebuješ validovať, sa tomu hovorí, svoje emócie. Potrebuješ im dať priestor, aby si ich cítil. Takže potrebuješ cítiť a dať im priestor. A validovať znamená, že sú platné. To znamená, cítiš, čo cítiš. Čiže keď začnem cítiť to vrčanie, tak proste nejdem ho popierať. Idem sa nacítiť svoje telo. Idem vnímať, čo sa deje v môjom tele. To je prvá vec, čo môžeš urobiť, je, že precítiš svoje telo. Keď nevieš, ako sa cítiš, telo ti napovie. Telo ti napovie, to je univerzálna vec, či si stuhnutý, či máš, či ťa zviera niečo, väčšinou to je nejaký strach, nejaká úzkosť, alebo si zaťatý, alebo hej, začne ti, nozdry sa ti rozširujú, alebo zaťatú sánku, alebo ti tak napne sa ti ramena, ruky, ako by si šiel do boja, to je väčšinou hnev, hej, alebo upadneš celý, zvedneš, hej, očička, ústa, celé svalstvo, tak sa celý, tak to je väčšinou smútok. Alebo sa schuluje, že skrývaš, to je väčšinou hanba. Alebo ťa pícha niekde vnútri, to je väčšinou vina. Máš rôzne, emócie majú nejaký fyzický prejav, takže keď aj nie si si istý, skús začni si čekovať, skenovať si svoje telo. To je jedna z vecí, čo robím tiež, to sa volá, že bodywork. A pomáhaš ľuďom a môžeš to samej sebe pomáhať, to je súčasné meditácie. Dýcháš a uvedomuješ si, čo sa mi deje. A keď vieš identifikovať pocit, pozeráš sa do svojich očí, alebo hovoríš v svojom srdcu, aha, ok, si nahnevaná. Ja mám dialog so svojím srdcom. Aha, áno, mám všetko. Môžem kašľať tých ľudí, svet, aj a začnem. A nedovolím si to. Ja sa nechám, vyhnevám sa, počúvam sa. Je časť mňa, ktorá sedí a počúva tú moju druhú časť, to moje srdce, ktoré sa hnevá, ktoré je frustrované, ktoré je smutné, ktoré je sklamané. A nesúdim ho. To je dôležitá časť. Nesúdim ho. Nesúdim to srdce za to, že čo si myslí, čo cíti. Počúvam ho, cítim ho, som s ním. Niekedy to stačí. Niekedy to, že vypočuješ svoje vnútro, zrazu to odplyneš a zrazu sa ti, no veď, hej, veď, okej, veď, nie je to zase také, a už sa dokážeš potom povedať tú inú vec, tú pravdu, to, čo sa často koučujeme, že ale veď, pozri, sú tu aj iné veci, dobré veci, zvládaš to, hej? Ale pozor na to, že my keď prekročujeme ten krok toho stretnutia sa so sebou a rovno sa ideme koučovať, že ale že poď, dáš to a svet není taký zlý a poď, tak my vlastne potlačame a naše vnútro sa stáva na zadne. A nie, a ja nebudem šťastný. A ja sa nebudem jej a ja nepôjdem do lepšieho, lebo ja proste, ty si ma nepočula a ja tak akože, snaž sa. A ja ťa odsabotujem hneď, ako sa bude dať. Hej? To je proste tvoje vnútro, tvoje. Ja sa postavím na zadne, trojročné, päťročné, neviem koľkoročné. A nie. Poznáte sa asi, hej, poznáte to, keď sa takto niečo vo vás zatne a odsabotuje. A možno ste si to nevšimli, že sa cítite, že ja neviem prečo, ale ja sa vždy tak snažím a potom sa to pokazí. Ja neviem, ja to nechápem, prečo sa mi to takto furt deje. Hej. Častokrát je to o tom, že si to urobíme sami. A zasa to nie je priestor, aby si sa obviňoval. Nesúď sa, počúvaj sa, prijímaj sa. Vypočuj sa v tom, ako sa cítiš, čo sa ti deje. A skús sa pochopiť. A keď dáva to zmysel, si nahnevaná, si vyčerpaná, lebo všetci na teba proste máš pocit, že nikto tu na teba nemyslí, ty si na všetkých myslela. OK, chápem. Som s tebou. Čo potrebuješ? Čo pre teba môžem urobiť? Príde ten krok. Čo potrebuješ? Možno si akože potrebujem konečne, aby sa niekto staral o mňa. OK?
Som tu pre teba. Ako sa môžem o teba postarať? Hej, začneš samej sebe. Ako sa môžem o teba postarať? Čo potrebuješ? A možno to bude odpočinok, spánok. Možno to bude, že ja vlastne neviem, ale tak poďme na to prísť. Budem s tebou sedávať. Prídeme na to, OK? Zistíme to. Keď sa začneš srdca pýtať, ono ti začne hovoriť. Niekedy sa možno zatne a nezačne hneď. Ak si dlho zanedbával svoje srdce, tak ti nebude veriť. Stáva sa to, že keď to robím niekedy s klientkami, tak mi povedia, no ale ona sa mi, tá moja mladšia alebo moja vnútorná, ona sa mi nechce pozrieť do očí. Ona sa takto. Nie. To tiež nič. Odpalujem mikrofóny. Okay. Zatiaľ vyriešia baterky. Čiže niekedy sa stane, že to tvoje ja je také, hej, ja nie, ja proste s tebou nehovorím. Keď sa toto stane, tak to väčšinou znamená, že tak dlho si zanedbávala to svoje srdce, tak dlho si ho odsúvala, že ono proste sa nahnevalo a nevie ti odpustiť. Odmieta ťa. Hovorí sa tomu seba odmietnutie. Tak dlho si ho súdila, až si povedalo, nemá zmysel sa s touto babou rozprávať. Čokoľvek jej poviem, použije proti mne. Áno, aj taký vzťah môžeš mať so sebou. Hej, bola som tam, viem, o čom hovorím. Nič, čo by som vám hovorila, nie je, že by som to nepoznala, že by som to nezažila, hej. Nie je to, že to mám naštudované len z kníh, že samozrejme som aj študovala, ale je to aj prežité. A je to taká cesta, že potrebuješ sa naučiť niekedy sebe odpustiť. Čiže keď sa toto stane a náhodou narazíš na takúto zábranu, tak vediem ľudí k tomu, že skús teda ju pochopiť v tom, že s tebou nechce hovoriť. Zasa skús ju pochopiť tam, kde je, že je zaseknutá, že ti neverí, že naozaj si ju toľko súdila, že nechce. A zasa ju nesúd za to, že sa tak cíti. Ďakujem. Nesúď ju za to, že sa cíti byť odmietnutá a že ti neverí. Skús ju v tom pochopiť, skús ju prijať a skús sa jej ospravedlniť. Ospravedlni sa jej, skús jej povedať, odpusť mi prosím ťa, že som ťa tak dlho zanedbávala. Odpusť mi, že som ťa nepočúvala. Že som uprednostňovala všetky a všetko, len nie teba. Odpusť mi, že som ťa preťažila, že som ťa súdila, že som ťa porovnávala s druhými. Odpusť mi, že som nebola tvojou priateľkou, že som nestala na tvojej strane. A ospravedlňujem sa svojmu srdcu, ospravedlňujem sa jej, akoby sebe, svojmu mladšiemu ja, lebo to je časti tvojho ja, ktorú si tak vytlačila von. A povedz, prepáč, som tu s tebou a chcem tu byť s tebou. A chcem ti dať najavo, že ťa mám rada a odteraz ťa chcem počúvať. Chápem, že mi ešte neveríš, chápem, že to možno nebude tak ľahko, ale ja ti chcem dokázať svoju dôveru, chcem ti dokázať svoj postoj k tebe, aby si znovu získala voči mne dôveru. A rozhodujem sa tu byť pre teba a byť tvojou najlepšou priateľkou. Toto môžeš urobiť a môžeš čakať. Čakať, kým tvoje vnútro sa roztopí a kým niečo v tebe povie, odpúšťam ti, alebo sa možno on trochu uvoľní a povie si, no uvidíme. A to je v poriadku. Ani ty by si neverila hneď tej osobe, čo ťa celý čas utlačovala, že zo dňa na deň super. Pravdepodobne. Asi by ti to chvíľu trvalo, kým by si získala dôveru späť. A takto je niekedy aj s nami. Niekedy potrebujeme dať svojmu srdcu čas, aby získalo znovu dôveru voči nám, voči mne samej, že sa o seba budem starať. Že už sa nebudem súdiť. Že sa budem prijímať, že sa budem povzbudzovať. Že si budem fandiť. Že sa budem snažiť byť svojou najväčšou podporovateľkou. Je to OK? Všetko, čo vám hovorím, je začni s tým, že sa príjmeš. Odstráň to jedno súdenie zo seba, to porovnávanie a súdenie sa. Začni sa cítiť, čo je seba súcit. Začni prejavovať podporu, pochopenie, lásku a trpezlivosť voči svojmu vlastnému srdcu. A odtiaľ sa to rozvinie. Odtiaľ príde potom to, že začne tvoje vnútro hovoriť, no ja by som toto... A mňa by bavilo toto. A ja som kedysi chcela lyžovať, alebo fotiť, alebo
Mňa by sa páčilo ísť do inej práce a ja som cítim z tohto už unavená a toto by som rada, toto je taký môj sen. A Gabika hovorila, že keď prešla tým vyhorením, tak potom vlastne začala, keď sa z toho spracovala, dostala, tak začali tie sny. A čo keby som spravila aj takýto projekt pre druhých? Kvapalíva nemusia. Ďakujem. Som sa mi ešte nestalo 5 krát za rovnú pol hodinu mením mikrofón. Lebo tak dobre hovoríš. Bojí toho. No. Potom začala Gabika rozmýšľať nad tým, ako slúžiť, ako pomôcť druhým. Ale už to neorganizuje preto, aby sa cítila hodnotná. Už to neorganizuje, aby sa cítila úžasná, hodnotná, neviem aká, akceptovaná, najlepšia, lebo vie, že je, lebo zažila nejakú zmenu, lebo si dopriala a tým pádom si povedala, že dobre, čo keby som dala z toho, čo mám druhým? Čo keby som dala druhým zo svojho? A z tej lásky, ktorú zažívam voči sebe, čo keby som uvoľnila niečo pre druhých? Požehnala, dala... Proste pustila to. Keď si plný lásky, keď si plný radosti, keď si plný prijatia, tak to z teba teče von a nemusíš to fejkovať, nemusíš sa o to nejako strašne snažiť. Proste to si sama sebou, tam, kde si, a jednoducho to z teba ide. A toto vás chcem pozvať a chcela by som, aby sme si to vyskúšali. Samozrejme, čo vás pozývam, je doma si spraviť ten zoznam toho, že čo si na sebe cením, čo si na tebe vážim, na sebe, na tebe, kľudne si to pozri ako v tretej osobe, ak je to taký problém. Čo mám na tebe rada, čo sa mi na tebe páči. A vynechaj všetky negatívne súdy, skús všetko to dobré a potom si to same sebe povedz do toho zrkadla. To je taká malá domáca úloha, čo si môžete spraviť. A teraz by som vás chcela voviesť do takej krátkej meditácie, lebo to, čo vlastne robíme, ten sebasúcit je takou súčasťou tých technik mindfulness, čo sa volajú, že som tu a teraz v prítomnosti so sebou. A vnímam, dýcham, keď hovorím dýcham, tak tým myslím sústredený nádych nosom a výdych ústami a uvedomujem si dých, uvedomujem si pokoj, uvedomujem si, že som tu so sebou, hej? Že napríklad vdychujem to prijatie a vydychujem to všetko odsúdenie, napätie, to všetko porovnávanie, to všetko, čo vo mne je nahromadené. Vydychujem to von a prijímam ten pokoj, tú lásku, to seba prijatie. To je jednoduchá vec, ktorú môžete robiť dýchom. A prevediem vás takou kratučkou meditáciou, kedy pôjdeme do svojej predstavy, lebo predstavivosť je taký silný nástroj, také plátno, na ktorom sa odohrávajú veci a náš mozog tomu reálne verí a prežíva to ako skutočné. Takže keď sa tam stretávaš so sebou, tak sa to naozaj deje. A keď tam k sebe rozprávaš, tak tvoje srdce a tvoje možno aj malé ja sa naozaj ožíva a naozaj ťa počuje a naozaj to mení až tvoje štruktúry a mení to tie cesty, ktorými si ich bol vychodený a dáva ti to slobodu ísť iným smerom. Takže poďme do toho, ja vás budem viesť a skúste sa chvíľu so sebou stretnúť tých pár minútiek. Samozrejme, môžeš to robiť úplne v tichu bez hudby, ale niekedy nám taká mierna relaxačná hudba pomáha sa sústrediť, že toto je ten vyhradený čas, toto je tých 10 minút, 15 minút, ktoré mám na seba. OK, tak skúsi sa teraz do tej svojej mysle, do tej predstavivosti a predstav si, že kráčaš krásnou záhradou. Môže to byť záhrada, môže to byť lúka, môže to byť nejaký priestor, ktorý je pre teba príjemný a bezpečný. Ako kráčaš, tak sa nadýchni zhlboka. Vnímaj tú krásu a vôňu a vydychuj to všetko, napätie, čokoľvek je v tebe nahromadené, vydychni to von. A vdychuj bezpečie, slnko a vôňu kvetov. Sa prechádzaš, tak si uvedom, že v tej záhrade je tvoje srdce. Si tam ty
Je tam tvoje ja, ktoré si niekde možno zabudol. Možno si ho zabudla a chceš ho stretnúť. Chceš sa stretnúť so sebou samou. Skús uvidieť, ako tam je to tvoje vnútorné ja. Možno tam niekde sedí pod stromom, alebo tam sedí vlúka kvetov. Nájdi ho a pozri sa aj do očí. Nájdi ho pohľadom a skús cítiť, čo cíti. Všímaj si, či sedí alebo stojí, či je skulená, či si to užíva, alebo je zavretá do seba. Pozeraj sa na ňu a cíť ju. Cíť ju a pýtaj sa. Môžeš sa pýtať iba srdcom, ako sa máš, ako sa cítiš. Je niečo, čo mi chceš povedať? Vnímaj, možno ti už niečo hovorí a možno nie. Možno potrebuje, aby si vedľa nej sedela, ako sedel malý princ oproti výške. A len sedel a bol tam a povedal, budem sem chodiť každý deň, až kým si na mňa nezvykneš. Ak je to tak, je to v poriadku. Buď a dýchaj. Prijímajú. Nemusíš nič robiť, není to o žiadnom výkone. Možno sa to tvoje vnútro, to tvoje srdce, to tvoje mačie a zdvihne očami k tebe a chce ti niečo povedať. Tak sa na ňu usmej a povedz jej, že som rada, že si. Som rada, že ťa mám. Si vzácna. Si vzácna a je mi ľúto, ak som ti ublížila. Ak som si ťa nevšimala. Alebo som na teba kladla príliš veľké nároky. Chcem tu byť pre teba. Dýchaj. Vnímaj, čo to s ňou robí. A dýchaj spolu s ňou. Je to OK? Si v bezpečí. Už žiaden tlak. Už žiaden súd. Som tu s tebou. Chcem byť tvojou priateľkou. Všimaj si, čo to s ňou robí. Možno sa usmiela, možno sa aj uľavilo, že konečne si tam. A možno potrebuje čas.
Ak sa ti dá, tak sa aj spýtaj, čo môžem pre teba urobiť. Čo by si potrebovala? Po čom už tak dlho túžiš? Čo ťa bolí? Alebo čo ťa teší? Každá ste iná, každá je inde. A nevidím to každej z vás a viem, že to môže byť iné. Že niektorá sa v tej záhrade stretávate so svojou bolesťou, niektorá s radosťou a niektorá možno má problém ešte vôbec vidieť tú svoju malú ja, to svoje vnútro. Je to OK, každá sme inde. Ani za to sa nesúď. Prijímaj sa, dýchaj a uvedomuj si to teplé slnko, ktoré na teba praží, príjemný vánok. A všetko okolo teba spieva a hovorí ti, že si dosť. Si dostatočná. Si krásna taká, aká si. Môžeš si dovoliť byť sama sebou. Môžeš si dovoliť dýchať. Cítiť sa, tancovať, roztvoriť oči, môžeš si snívať. Môžeš sa na toto miesto vrácať každý deň. A spoznať kúsok viac o seba. A potom sa vrátiť do svojho dňa. A urobiť pre seba niečo dobré. Sa môžeš vydať späť na tú cestičku, ktorou si prišla a pomaly sa prebúdzať do reality tohto krásneho priestoru. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám príjemnú prestávku.